Ježiš víta naše nové publikum. Dobrý strom prináša dobré ovocie, slová a skutky lásky. Moje deti, vítam vás v šanel neformálnej kajúcnickej skupiny v rámci celosvetovej duchovnej komunity mojich bratov a sestier, ktorí bezpodmienečne túžia plniť vôľu môjho Otca. Ja som vinič a vy ste konáre. Ak budeš dodržiavať moje prikázania, budeš prebývať v mojej láske a priniesť veľa ovocia, lebo bez mňa nemôžeš nič urobiť. Tiež vítam vašu vieru a pochopenie, že nikto v nebi ani na zemi nemá autoritu robiť výnimky z absolútnej platnosti mojich slov v mojom evanjeliu a mojich prikázaní. Preto pastieri, ktorí okolo 4. storočia začali v mojom mene meniť význam slov moje v katechizme, ma zradili, ale žiaľ, ešte sa za tento hriech nekajali. Navyše riskovali dokonca aj spásu mnohých mojich veriacich, ktorí dôverovali a konali podľa falošných doktrín, či už osobne alebo so súhlasom s cudzími prehreškami, pretože je veľmi ťažké explicitne ľutovať akékoľvek skutky ako hriech, ktoré najvyšší vodcovia mojej cirkvi schvaľujú. Ale účastníci kajúceho programu tejto misie počúvajú môj hlas a chcú nielen činiť pokánie zo svojich vlastných hriechov, ale aj z tej zabudnutej kolektívnej neposlušnosti kresťanov, ktorá veľmi poškodila dôveryhodnosť mojich slov. Okrem toho sa snažia prebudiť svedomie tých, ktorí úprimne hľadajú moju tvár a pozvať ich, aby napravili niektoré škody, ktoré táto nevera spôsobila. Vaša poslušnosť vás spojí s mojím želaním obnoviť moju vinicu do apoštolského stavu, aby svet opäť uveril, že ma Otec poslal. Majte odvahu, moje deti, lebo ja som dobrý pastier. Takže moje najsvätejšie srdce a nepoškvrnené srdce Márie, moja matka, sú vaším bezpečným útočiskom.